Moja hokejová anabáza začala v Gelnici v roku 1971, keď som nastúpil do Gelnickej nemocnice ako čerstvý absolvent medicíny. Začal som robiť, aj pracoval som celý čas na chirurgickom oddelení, takže k športu a športovým úrazom som mal blízko. História gelnického hokeja siaha do 50. rokov 20. storočia. Je už len málo pamätníkov, ktorí si pamätajú, že sa chodilo korčulovať do Cvingru. Cvinger bol mestský park na druhej strane Hnilca, kde v parku bola postavená kolkáreň a vedľa kolkárni na ploche, voľnej ploche, urobili klzisko. Chodili sem korčuliari, ale hrali sa tu aj prvé zápasy z Gelnice v ročníku 1949-1950. Teda jednoznačne konštatujeme, že začiatok hokejového diania v Gelnici siaha do 50. rokov minulého storočia. Blízko som mal aj k hokeju, ktorý bol mne tak najbližší. Nehral som síce aktívne hokej, ale zahrali sme si partie. Napríklad v nemocnici sme mali vytvorené mužstvo a hrali sme derby zápasy s družstvom učiteľov Kielnickej doliny. Boli to obrovské derby zápasy, ktoré pritiahli na ku mantinelom starého klziska aj 700 ľudí. V roku 1956 sa hokejové dianie presunulo z Cvingru do priestorov ihriska, škvárového ihriska gymnázia Gelnica. Na úpravu ľadovej plochy sme mali aj roľbu. Boli to sánky, na ktorých bola umiestnený veľký sud s horúcou vodou a z toho suda voda stekala na handru, ktorá bola pripevnená na takej tyči a takto sa sánky ťahali po klzisku. Súčasne s otvorením z ľadovej plochy sa postavila táto budova murovaná, kde boli dve miestnosti, ktoré slúžili ako šatne. Zároveň to bola aj kancelária správcu. Prezliekali sa tam rozhodcovia na zápasy. Konali sa schôdze hokejistov. V regionálnej lige sme hrali veľké derby stretnutia s Mníškom a Prakovcami. Na niektorých zápasoch sa za mantinelmi tiesnilo aj 200-250 divákov, čo bolo na takúto súťaž pomerne veľa. Keď si predstavte, že v dnešnej dobe niekde na prvoligovom hokeji je problém, aby prišlo 250 ľudí na zápas. Zdravotná starostlivosť v minulosti bola zabezpečovaná dobrovoľníkami Československého červeného kríža. Ich gelnickou ikonou bola Jolika Fabrici, ktorá mala okolo seba partiu dievčat, ktoré zabezpečovali starostlivosť pri všetkých športových akciách. Začiatkom 80. rokov sa po schválení projektu začalo s výstavbou zimného štadióna v týchto priestoroch. Veľkú zásluhu na výstavbe štadióna, ktorý sa robil v akcii Z, mal vtedajší vedúci výstavby, odboru výstavby pri miestnom národnom výbore, pán Peter Bindas, ktorý sa podielal nielen ako stavby vedúci, ale aj ako neskutočne obetavý brigádnik,
ktorý spolu s partiou niekoľkých desiatok oduševnených Gelničanov strávili pri stavbe štadióna tisíce hodín. Medzníkom oficiálneho otvorenia štadióna bol dátum 16. novembra 1986. Keď spustili mašiny, spustilo sa chladenie a vytvorila sa vlastne prvýkrát umelá ľadová plocha. Peter Bindas, hokejista, tréner, funkcionár. Jeho základnou myšlienkou bola výchova mládeže, systematická výchova mládeže. Chcel, aby deti začali korčuľovať už od 4-5 rokov. Veľmi dobrú spoluprácu náš klub mal s mestami Spišská Nová Ves a Košice, kde už mali športové hokejové triedy v tom čase. A my sme ich posunuli a dali sme možnosť tým šikovným chlapcom dostať sa do športových hokejových tried. Nemalú zásluhu na tom mali rodičia týchto chlapcov, ktorí boli ochotní aj sa presťahovať kvôli deťom do Spišskej Novej Vsi, napríklad rodina Skalických, do Košíc, Jenčíkovci. Alebo zverili chlapcov do tutorskej starostlivosti domácich, kde deti bývali na týždňovkách na priváte. Práca s mládežou prinášala úspechy. Veď koľkí chlapci sa dostali do prvoligových aj extraligových mužstiev, ale aj do reprezentácie seniorskej, a to bol Paľo Skalický, Miša Sersen a Olinka Jablonovská, ktorá reprezentovala ženský hokej. Prevádzka zimného štadióna trvala len 4-5 mesiacov. A preto sme sa rozhodli zatraktívniť prípravu tzv. Letnými kempami, ktoré sa uskutočnili vždy koncom letných prázdnin na zimnom štadióne v Topoľčanoch. Z posledného letného sústredenia sme sa vracali v roku 1992. V autobuse s nami sedel aj už vtedy veľmi vážne chorý Peter Bindas, ktorý aj v septembri toho roku zomrel. Po smrti Petra Bindasa sme v klube rozprávali o tom, že by si zaslúžil hokejové dekorum. Preto padol návrh, aby bol zimný štadión pomenovaný jeho menom. A na jeho počesť sa urobilo každoročne športové podujatie, to znamená hokejový turnaj. A tak vznikol memoriál Petra Bindasa, čo bol medzinárodný hokejový turnaj dorastu. Na tomto turnaji sa zúčastňovali družstva z Ukrajiny, z Poľska, Maďarska a z Čiech. Bola to taká konfrontácia nášho, dá sa povedať, vidieckého hokeja s niektorými skutočne hokejovými mestami. Memoriál napísal celkové 20 kapitol. Dá sa povedať, že v dnešnej dobe po tej rekonštrukcii už zimný štadión spĺňa požiadavky dobrého, kvalitného stánku hokejového pre okresné mesto, akým Gelnica je.